Takže zdar blázni, vítajte u môjho ďalšieho videa. Dnes vám ukážem, ako naša mačka chytila myš a ako sa s ňou bude hrať. A ukážem vám. Takže toto je kocúr vlastne, ktorý chytil práve myš. Pozrieme sa bližšie. No tak, už robí svoju potrebu a toto bude mať asi. No, ako ti chutí tvoja malá myš? To má obed, alebo nie, to má olovrant. A tuto je druhá cica. Takže ahoj, pozdrav. Ako je deň? Ako sa máš? Toto je mačka, to je kocúr, ale je nahnevaná. Pozrite, ako sleduje. Pozrite. No lebo išla aj zobrať tú myš, ale to jej moc nevyšlo. A tento kocúrik vyhral. A čo robí? Tu myš tam necháva. No tak pozrime sa. No tak to je zaujímavé. No tak to sa len tak nevidí. No tak už odchádza. Priblížime ju. To je mačka. A kocúr ide na olovrant. Takže to bude pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ako sa hrá mačka s myšou. Nezabudnite dať like, odber, koment. Ja sa s vami lúčim a zatiaľ mačke zdar.